mocniny s prirodzeným exponentom. Začíname sa venovať mocninám. Mocninám sme sa už venovali na začiatku štúdia na gymnáziu, keď sme si opakovali učivo základnej školy. Takže berte to, čo teraz príde ako opakovanie, ktoré po niekoľkých rokoch od začiatku štúdia sa nám hodí, preto aby sme si občerstvili tie naše vedomosti a aby sme vedeli na nich budovať a rozšíriť ich ďalej. Čiže začneme pojmom, čo to je n tá mocnina. Čiže nech n je prirodzené číslo, čiže napíšem n patrí n, a nech a je ľubovoľné reálne číslo, čiže a je ľubovoľné číslo reálne. Potom výraz a na n tu predstavuje súčin n rovnakých činiteľov a. Teda, a toto je napísané, a na N tu chápeme ako súčin, ako tento výraz, v ktorom tých Ačiek, rovnakých Ačiek sa nachádza N. Čiže napríklad A na tretiu bude výraz, v ktorom sú tri rovnaké činitele A. A na druhú bude výraz, v ktorom sú dva takéto rovnaké činitele A. Toto sa stále dá vypočítať pre každé reálne číslo a pre každé prirodzené číslo. Výrazu A na N tu hovoríme N tá mocnina, Ačka, a čítame ho A na N tu, ako som už spomínal. Číslo A sa nazýva základ mocniny a číslo N sa nazýva exponent. Tak. Teraz sa v tejto druhej časti pojmej mapy pozrieme na nejaké veci, ktoré platia o mocninách so záporným základom. Tak všimnime si niekoľko príkladov, ktoré tu máme vykreslené. Začneme minus 1 na prvú. Minus 1 na prvú znamená, že v tom, to ako keby sme mali a na prvú, a na prvú musí mať ten súčin to Ačko len raz. Čiže je to vlastne Ačko krát niž ďalej. Hej? Čiže je to Ačko. Čiže A na prvú je Ačko. Čiže minus 1 na prvú je minus 1. Ale zároveň sa tam minus 1 dá napísať, že to je minus a potom je tam 1 na prvú. 1 na prvú, toto tu, 1 na prvú, ktoré je tu v tejto časti, je 1. 1 na prvú je 1, lebo a na prvú je a a v tomto prípade základ je jednička. Čiže 1 na prvú je 1 a to znamená, že mínus 1 na prvú je mínus 1. Čiže mínus 1 na prvú a mínus 1 na prvú sú rovnaké čísla. Z hodovokolnosti, keď to čítam, nehovor, nečítam tú zátvorku. Čiže asi by som mal povedať, že minus 1 v zátvorke na prvú sa rovná minus 1 na prvú. Áno, čiže v tomto zmysle to funguje pre prvú mocninu. A teraz, keď zoberiem minus 1 a dám na druhú, tak minus 1 na druhú je minus 1 krát minus 1, čo je plus 1. A plus 1 je vlastne zároveň plus 1 na druhu. Čiže vidím, že minus jednotka v zatvorke na druhu sa rovná jednotke na druhu. Poďme ďalej. Minus 1 na tretiu je minus 1, minus 1, minus 1 vynásobené. Minus krát minus je plus a ešte krát minus je minus. Čiže výsledok je minus 1 a to sa rovná minus a potom je tam 1 na tretiu. Tu ešte pre istotu to povieme, keď mám minus 1 na tretiu, tak základ je minus 1. Keď mám 1 na tretiu, základ je 1. A keď to vypočítam, dopíšem predto minus. Poradie operácií je také, že prednosť má vždy mocnina a až potom, či najprv sa robí mocnina z čísla, a až potom sa to číslo násobí minus jedničko, lebo toto tu, čo je to mínus pred číslom, keď máte napísané niekde napríklad minus, minus e, x, tak to chápeme, že to je minus 1 krát x. Čiže keď mám niekde napísané minus 1 na tretiu, tak tým roz, rozumiem, že to je minus 1 krát 1 na tretiu. Čiže najprv sa urobí mocnina potom sa násobí tou mínus jedničkou, potom sa aplikuje to mínus. Čiže v tomto zmysle platí, že mínus jedna v zatvorke na tretiu je mínus z 1 na tretiu. <kým> Poďme na, štvrt, na mocninu štvrtu. Keď mám mínus jedna na štvrtu, tak to je 4x vynásobená mínus jednička, výsledok je kladnia, kladná jednička, jednotka a zároveň sa to zhodou okolnosti rovna 1 na štvrtú. Takže, vidíme, že keď umocňujeme záporný základ, záporný základ malé a v našom prípade, ktorým je tu v týchto minus jednička, keď ho umocňujem na nepárnu mocninu, tak dostávam, že to je minus jednička na tú mocninu. Ale ak umocňujem nepárny základ minus jedničku na párnu mocninu, na párny exponent, na párne, na druhú, na štvrtu, tak je to jedna na druhú, na štvrtú a tak ďalej. To o chvíľu v týchto dvoch pravidlách, čo sú tu nižšie. Poďme sa ešte pozrieť, jak to funguje, keď máme minus dvojku základ. Čiže vezmem základ minus dvojku, minus dvojka na prvú je minus dvojka. Tak ako sme vraveli a na prvú je a, no tak minus dvojka na prvú je minus dvojka. A to sa z hodov okolností rovná opačnému číslu ku 2 na prvú. To je minus ku 2 na prvu, minus 2 na prvú. Keď by sme zobrali minus 2 na druhu, to je minus 2 krát minus 2, minus krát minus nám vyprodukuje plus a je to 4, čiže plus 4, ale 4 je zároveň 2 na druhu, 2 krát 2. Minus 2 na tretiu je minus 2, minus 2 krát minus 2, to máme minus 8, lebo tieto dva minusy dávajú plus krát minus je minus, minus 8, 2 krát 2 krát 2 je 8, minus 8 a to sa rovná minus opačné číslo z 2 na tretiu a 2 na tretiu je 2 krát 2 krát 2, to je 8 a pred neho dáme mínus. No a keď dám minus 2 na štvrtu, tak to je minus 2 krát minus 2 krát mínus 2 x minus 2, x minus 2. <kým> to je 16, výsledok je kladný, lebo tieto dva mínusy dávajú plus, tieto dva mínusy dávajú plus, čiže plus krát plus je plus. No a to je z okolnosti 2 na štvrtú. Čiže ukazuje sa, že keď A je kladné číslo, nech Ačko je nejaké kladné číslo, a n je nepárne prirodzené číslo a p je párne prirodzené číslo, skúsime to teraz zovšeobecniť, tak potom umocnením záporného základu na nepárny exponent dostávame záporné číslo. Čiže keďže a bolo kladné, tak minus a je tu záporné, dám to do zátvorky, stáva sa z toho základ, to minus a je základ, ktorý umocňujem na n tu, kde n je nepárne číslo, čiže napríklad na prvú, na tretiu, na piatu, na siedmu, keď to umocním, tak z pozorovania, čo tu sme videli, to vyplýva, že to bude mínus a to a na prvú, tretiu, piatu a tak ďalej. Čiže príkladom tohto vzorca je napríklad, že mínus 2 na tretiu sa rovná mínus z 2 na tretiu to je napríklad tu, za ačko sa zoberie dvojka, keď dám pred neho minus, mám minus dvojku, to je základ a ten základ záporný na tretiu sa rovná opačnému číslu ku ačku, ku, tom, ku tej dvojke na tretiu. Umocnením záporného základu na párny exponent dostávame kladné číslo, čiže minus ačko na párne číslo p, pečko bolo párne prirodzené číslo, tak dostávame a na p. Príklad, keď mám minus 2 na štvrtú, takže A je dvojka, minus A je základ, minus dvojka, na štvrtú sme videli, že sa rovná 2 na štvrtú. Takže toľko k teórii, k tomu, čo budete. To je vlastne taká praktická vec, ktorá sa vám hodí, že keď máte záporný základ umocnenie na nepárne číslo, výsledok je záporný, keď na párne výsledok je kladný. Poďme sa pozrieť na vzorové Úlohy, takže prvý príklad, nahradte mocninu súčinom a vypočítajte. Čiže po A máme, že 6 na 5, no tak podľa definície mocniny, tu základom je 6, exponent je 5, 6 musím samú sebou vynásobiť 5 krát. Čiže tak 6x6x6x6x6 x 6 x 6 x 6, to je 5krát 5 je to tam vynásobené no a na výpočet použijem kalkulačku môžem na kalkulačke rovno použiť mocninu čiže 6 na 5 mi vychádza že sa to rovná 7776 Hej, čiže ja som, ja som tam na kalkulačke tlačidlo, som stlačil tlačidlo 6 potom som stlačil tlačítko, ktoré vyzerá na mojej kalkulačke takto: x na, a potom som stlačil tlačítko 5 a tlačítko rovná sa. No a vyprodukovalo to takúto odpoveď. Dobre, čiže teraz po B tak v B máme minus 5 na štvrtú, minus 5 na štvrtú, čo znamená, že my potrebujeme zobrať ten základ, ktorým je v tomto prípade minus 5 a vynásobiť ho sám sebou 4 krát, čiže to je minus 5 krát minus 5 krát minus 5 a krát minus 5. Uh, vieme, že, uh, že tieto dva, keď vynásobím, tak dostanem 25, a tieto dva tiež 25, čiže to je 25 krát 25 a to sa rovná, no takže teraz stačí mi vynásobiť 25 krát 25 a výsledok je 625. 625. Iná možnosť je napísať na kalkulačke minus 5 a umocniť to na štvrtú, takže výsledok bude kladných 625. Pri násobení na kalkulačke potrebujete použiť v tomto prípade zátvorku, čiže to minus 5 si dáte do zátvorky hej, a potom ho dáte na štvrtú. Ináč kalkulačka nebude rozumieť, že chcete minus 5 -ku mať ako základ a bude brať za základ číslo 5. Dobre, c, uh, minus, 7 na štvrtú, minus 7 na štvrtú. Čiže keď to mám takto napísané a nie je použitá zátvorka, tak základom nie je číslo minus 7. Základom je číslo 7. Toto je náš základ. Čiže my si toto mínus odložíme na začiatok. Teraz dáme zátvorku a tam je 7 na štvrtu. Áno, a to sa rovná mínus zátvorka. A teraz najprv urobíme tých 7 na štvrtu. Čiže to je 7 krát 7 krát 7 krát 7. To mínus tam zostalo, čiže to sa rovná. Teraz na kalkulačke vyrátame, koľko je 7 na štvrtu čiže to nám vyjde 2401, a teraz to minus úvodné necháme a v tej zatvorke mám 2401, tú zatvorku môžem odstrániť, čiže výsledok je minus 2401 a to z toho dôvodu, že základom tu nebolo minus 7, ale ako som vravel 7 a to minus sa aplikuje ako až druhé, až druhé v poradí. Dobre, Teraz máme ešte jeden krátky, krátky príklad. Pomocou kalkulačky máme vypočítať, čomu sa rovná takáto zvláštna mocnina 5 na minus druhu. Čo je zvláštne je, že 5 na minus druhu nespadá pod túto definíciu a na n tu, pretože táto definícia fungovala, keď n je prirodzené číslo, čiže 1, 2, 3, 4, 5... A Keby sme ju chceli rozšíriť, že N je záporné, tak narazíme na problém, že mali by sme tu vynásobiť v prípade N sa rovná minus 2, tak to Ačko v tom súčine by malo byť minus 2 krát, čo je zvláštna požiadavka. Je to asi ťažko naplníme. Takže napriek tomu kalkulačka vie vypočítať 5 na minus 2 a keď sa jej spýtate, dáte jej 5 na minus 2 vypočítať, tak vám povie, že to je 0,04. Dobre, no a keď v časti po B vypočítame zlomok 1 lomené 5 na druhú, čo znamená 1 lomené 5 krát 5, tak nám vyjde 1,25, 1 delené ,25, 25 a to vychádza tiež 0. 0, no, možno si spomeniete z nejakých predchádzajúcich hodín či fyziky, alebo možno aj na matematike sme si to spomínali, že to nie je náhoda. Hej, že, že táto zhoda, ktorú sme získali v týchto výsledkoch, nie je náhoda. A ukazuje sa, že 5 na minus 2 treba počítať tak, že to je 1 lomené 5 na 2. Že toto tu je pravidlo, vlastne, o ktorom bude reč v niektorom z ďalších videí.